Doom. Strieľačka z pohľadu prvej osoby bola vytvorená firmou ID Software v roku 1993. Všetci z toho šaleli, pretože šlo o jednu z prvých 3D strieľačiek, ktorá dokonca ponúkla už aj poschodia, viac tvarov ako iba kocku, pozerám na teba bol v 3D a celé peklo na vzdialenosť dĺžky hlavne brokovnice od hráča. Samozrejmosťou bola kopa krvi a také chuťovky ako motorová píla či dodnes známa skratka BFG, teda Big Fucking Gun. Už prvým dielom si hra vydlaždila cestu k všeobecne známemu pojmu a Johnovia Carmack a Romero sa mohli kúpať v dolároch. Hry sa dodnes predalo cez 10 miliónov kópií. Je len logické, že okolo titulu vznikol takmer celý kult. Okrem pokračovaní Hell on Earth, kde sa hlavná postava známa aj pod prezývkou Doomguy prebíjala cez hordy pekelníkov priamo na rodnej planéte, vzniklo aj niekoľko kníh a spin-off hier. Najznámejším spin-offom je zrejme Final Doom z roku 1996. Ten bol mierený na ľudí, ktorým sa aj Doom 2 zdal ľahký, no veľa šťastia. Doom 64 bol vytvorený špeciálne pre Nintendo 64 a v roku 2005 a 2009 vznikli dokonca mobilné hry Doom RPG. V roku 1996 vznikli aj 4 knihy, napísali ich David Abhack a Brad Linavier. Prvé 2 knihy tetralógie sledovali podobné lokality ako hra. Tretí diel hlavnej série z roku 2004 mal konečne aj poriadne prerozprávaný príbeh a bol naozaj 3D. Akože úplne vážne 3D s modelmi a so všetkým. A keďže základná hra skrátka nestačila, boli k nemu dorobení aj datadisk Resurrection of Evil, ktorý sa odohrával 2 roky po deji hlavnej hry. V roku 2012 bola hra nanovo vydaná ako BFG Edition s vylepšenou grafikou a takými tými vecami. No, but I've been authorized by the board to look at everything. Ešte predtým, ako sa k nám dostali prvé informácie o novom Doome, John Romero si povedal, že je v tomto svete málo srandy a vytvoril úplne nový level k pôvodnému starému prvému Doomu. Hráči skolabovali internet tiež, pretože tých pár kilobajtov všetci rýchlo sťahovali, no aj takto sa dá oznámiť svoj návrat k vývoju hier. To je veľmi stručná história celej tejto šialenej série, ktorá búrala nielen technické bariéry svojej doby, ale prinášala aj kopec bezbrehej násilnej krvavej zábavy, proti ktorej tak vehementne vystupujú všetci kvázi odborníci v televíziách. Nám je to jedno, my máme motorovku.